Vážené dámy a páni, ak sa pozeráme na obsah zákonov, ktoré boli schválené v prvom čítaní alebo už definitívne v treťom čítaní, máme právo zopakovať to, čo sme hovorili včera celý deň, že táto vláda a pani prezidentka Čaputová vyhlásili slovenskému národu vojnu. Začnem krátkou charakteristikou tzv. Reformou zdravotníctva, pod ktorou táto ultraliberálna vláda rozumie len a len rušenie nemocníc. Napriek tomu, že zákon prešiel zatiaľ len v prvom čítaní, nás zarazilo, že poslanci vládnej koalície po tom, čo odsúhlasili zrušenie veľkej časti nemocníc na Slovensku, si ešte aj zatlieskali. To sme videli aj pri odvolávaní ministra práce pána Krajňaka, keď sme riešili kauzu ukradnutých 25 miliónov na úrade práce v Pezinku, kedy keď minister nebol odvolaný za to, že v jeho rezorte zmizlo 25 miliónov eur, tak si ešte aj zatlieskali. No a dnes sa naplnili naše najhoršie očakávania, pretože bol schválený zákon, ktorý má reagovať na tretiu vlnu pandémie. My sme včera veľmi aktívne vystupovali k tomuto návrhu zákona. Aj dnes bolo niekoľko vystúpení a môžem zopakovať niekoľko vecí, ktoré tomuto zákonu musíme vyčítať. Predovšetkým je to zlepenec 10 novelizácií zákonov, ktorý predložila vláda Slovenskej republiky v skrátenom konaní bez akéhokoľvek sociálneho dialogu. Výsledkom je, že tu je obrovský hnev zamestnávateľov, zamestnancov, ľudí, všetkých. A bohužiaľ musím povedať, že tento zákon bude viesť len k vyostrovaniu napätia. Určite bude viesť aj k väčšej agresivite, pretože veľmi symbolicky sa rozhodla vláda, že ako prvý článok tohto zákona schválí výrazné zvýšenie sankcií za priestupky, ktoré môžu občania spáchať v súvislosti s bojom proti pandémii. Naďalej veľmi výrazne atakujeme skutočnosť, že štát prenáša na jednej strane povinnosť vykonávať testovanie, ale súčasne prenáša aj povinnosť platiť za toto testovanie. Necítime žiadne úľavy, nie je tam nič, čo by ľuďom na Slovensku pomohlo. Je to len prejav akt zúfalstva, ktorá vlády, ktorá už nevie, čo má robiť, tak prišla s akýmsi obuškom, došla s mimoriadne agresívnou právnou normou, a my sme opätovne presvedčení, že takto sa proti pandémii bojovať nedá. To bol aj dôvod, pre ktorý poslanci za Smer sociálnu demokraciu nemohli zahlasovať a podporiť tento návrh zákona. Dámy a páni, mrzí nás, že pri prerokovaní tohto zákona došlo k hrubému porušeniu rokovacieho poriadku, na ktoré upozornil vo svojom vystúpení podpredseda Národnej rady a podpredseda strany Smer sociálna demokracia Juraj Blanár. Rokovací poriadok hovorí úplne jasne, že ak sa predkladá nejaký návrh zákona a súčasne sa predpokladá, že na jeho vykonanie budú potrebné vykonávacie predpisy, ktoré nadobudnú účinnosť v tom istom čase ako novelizovaný zákon, musia byť do parlamentu predložené aj návrhy týchto vykonávacích predpisov. Inak je to hrubé porušenie rokovacieho poriadku. Ale ako vidíte, túto vládnu koalíciu netrápi porušovanie ústavy, túto vládnu koalíciu prakticky dnes netrápi nič. Boli sme rovnako prekvapení aj z toho dôvodu, že sme dali návrh uznesenia skupina poslancov opäť prostredníctvom Juraja Blanára a žiadali sme Národnú radu, aby sa obrátila na Ústavný súd a požiadala ho. My plne rešpektujeme, že to je nezávislý orgán ochrany ústavnosti, aby čo najrýchlejšie rozhodol Ústavný súd o podaniach, ktoré sa dotýkajú vecnej pôsobnosti Úradu verejného zdravotníctva, pretože aj my namietame, že nie je možné vyhláškami zasahovať do základných práv a slobod ľudí. A preto vznikajú konflikty medzi ľuďmi a policajtami. Dali sme uznesenie, ktoré navrhovalo, že Národná rada oslovuje Ústavný súd Slovenskej republiky a žiada ho, aby bezodkladne rozhodol o podaniach predovšetkým generálneho prokurátora z 18. marca tohto roku a tým Ústavný súd prispel aj k určitej miere stability a právnej istoty. Nebudem komentovať ministerku Kolíkovú, ktorá sa opäť prejavila nie ako ministerka, ale ako zlodejka, ale už taký je dnes život. Jednoducho sú v takom krči, sú v takej agresivite,
Včera sme tie krče a tú agresivitu videli už aj v očiach pani prezidentky, že ideme do veľmi záverečnej fázy, veľmi zvláštnej záverečnej fázy, pretože som 100% presvedčený, že budúci rok na Slovensku budú predčasné parlamentné voľby. Takto Slovensko nemôže ísť ďalej. Smer sociálna demokracia naplnil všetky predsavzatia, ktoré mal. Boli sme aktívni pri všetkých návrhoch, ktoré boli predložené. Mali sme dobrú účasť, boli návrhy zákonov, kde bolo potrebné doslova do písmena požiadať aj kolegov, ktorí mali možno aj nejaké malé zdravotné problémy, aby prišli. A dnes môžem s určitým zarozučením skonštatovať, že Smer sociálna demokracia sa ukázal na tejto schôdzi Národnej rady ako profesionálna ľavicová opozičná strana. Toto sú naše posolstva, pokiaľ ide o prijatú legislatívu. Ideme presne prebrať obsah toho, čo dnes sme schválili v Národnej rade a nemôžem vylúčiť v žiadnom prípade, že sa obrátime s podaním na Ústavný súd Slovenskej republiky, pretože tento návrh zákona, ktorý bol dnes schválený ako zákon proti tretej vlne, je segregačný, obmedzuje základné ľudské práva, zavádza obrovskú nerovnosť. Počkáme si na pani prezidentku, ale ako sledujeme jej kroky v poslednom období, je evidentné, že pani prezidentka definitívne stojí na strane vládnej koalície a myslíme si, že aj tento paškvíl z dielne vlády podpíše, čo znamená, že nám potom už nezostane nič iné, ako sa so skupinou 30 a viac poslancov obrátiť na Ústavný súd Slovenskej republiky. Toľko z našej strany. Využívam túto príležitosť. Pozývam každého, kto sa už na toto nemôže pozerať, čo sa v tomto štáte deje, aby došiel 17. o 13. hodine pred Národnú radu. Budeme klásť spoločne vence pred sochu alebo k soche Alexandra Dubčeka. Neverili by sme, dámy a páni, že 17. novembra 2021 budeme na Slovensku, budeme musieť opäť bojovať za demokraciu, za slobodu, za ľudské práva, za ústavnosť a zákonnosť, pretože táto vládna koalícia totálne rozvrátila celý štát. Preto každý je vítaný na pokojnom, kultúrnom kladení vencov pri soche Alexandra Dubčeka aj v súvislosti so storočnicou Alexandra Dubčeka. A verím, že tak, ako to bolo v Košiciach alebo v Rimavskej sobote, aj teraz ľudia prejavia predovšetkým kultúrnym spôsobom nesúhlas s tým, čo tu vyvádza táto vládna garnitúra. Toľko na záver tejto schôdze Národnej rady Slovenskej republiky.